Ahojte. A posledný je kde? Pre Boha, ale to nie. Norika, a tebe sa čo zmenilo od poslednej bez servisky? Zvýšili mi dôchodok. Za mňa najlepšia určite tá slanina. Som objavila nové jedlo, ale nebudem to robiť. Vôbec som netušila, že väzňom v base dávajú nejaké tofu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.